predstavíme, že teda Zem je guľatého pôvodu, skúste si predstaviť, ako je možné niečo guľaté rozprestrieť do roviny bez toho, aby som to nejak pomriažila, alebo skrkvala, alebo nejak zdeformovala. Zaujímavý príklad je, dajme tomu, futbalová lopta. Keď rozrežete na poli, myslíte teda, že sa dá rozprestrieť do roviny, alebo v podstate, aby bola rovná, bez toho, aby som ju nejak zmliaždila, skrkvala? Myslím, že určite nie. To presne sa deje aj práve s tým zobrazením sveta. Nakoľko, keď si vezmeme, že v podstate od toho rovníka smerom k pólom, keď si priložíte ako keby v podstate papier na globus, od rovníka smerom k pólom sa tie vzdialenosti rozširujú a naťahujú. Preto vlastne aj pri tom zobrazení nastáva tzv. To skreslenie celého sveta. Tie najstaršie mapy vznikali už za čias Uhorska, kde vlastne takou najstaršou, najzachovalejšou mapou bola Lazarová mapa. Táto je veľmi zaujímavá z toho dôvodu, pretože oni využívali tzv. Kopčekovaciu metódu. Keď chceli zmapovať územie, hlavne teda vyvýšené terény, vyvýšený relief, tak v podstate v mape zaznačili jednoducho kopček. To môžete vidieť aj na tejto mape. Každý vlastne zvýšený relief bol zaznačený naozaj vyslovene kopčekom. Neskôr, už za teda čas Rakúska-Uhorska, vznikalo vojenské mapovanie. Boli to vlastne 3 vojenské mapovania. Štvrté mapovanie nebolo dokončené kvôli svetovej vojne. V tom prvom vojenskom mapovaní využívali hlavne tzv. Lavírovanie. To znamená, že keď chceli jednoducho to územie alebo respektíve vyvýšený relief znázorniť alebo respektíve odlišiť od tých nížin, tak ho v podstate ako keby dá sa povedať znázorniť inou farbou. Táto mapa sa využívala hlavne teda pre vojenské účely a práve v nej boli zaujímavosťou aj to, že boli zaznačené všetky sídla v obciach. Červenou boli napríklad teda murované domy a zase čiernou boli drevené domy. V tom druhom vojenskom mapovaní tá mapa je skôr viac preplnenejšia, čo sa týka údajov. Tu využívali už aj teda tzv. Výškopis a výškové kvóty. Všetky tie nedostatky, ktoré práve v tom prvom vojenskom mapovaní boli, tak chceli odstrániť. Tu už používali tzv. Šrafovanie, hlavne toho reliefu. Čiže už v podstate celý ten relief krajiny bol skôr tým šrafovaním, tými farbami vlastne znázorňovaný. V tom tretom vojenskom mapovaní už si môžete všimnúť, že práve tá mapa je veľmi preplnená, čo sa týka údajov a rôznych teda bodov. To znamená, že všetky body boli zaznačené v mape, čiže či už to boli sídla, či už nejaké obce, alebo všetky zmapované územia, či už teda pohoria, alebo vodstva, alebo čokoľvek iné. Samozrejme, nemohla tam chýbať aj cestná a vodná sieť, ktorá bola už aj v tom prvom vojenskom mapovaní. No a keď sa pozriete na tieto 3 vojenské mapovania, tie mapy sú preplnené. To znamená, že možno nie sú veľmi prehľadné a veľmi ťažko sa v nich orientuje. Za týchto čias vojenského mapovania boli niektoré mesta, niektoré obce boli inak nazývané, ako sú v súčasnosti. Banská Bystrica sa v minulosti nazývala tzv. Neosolium. Počas tohto vojenského mapovania boli tie mapy veľmi neprehľadné a ťažko sa v nich orientovalo. Im chýbala tzv. Generalizácia mapy. Čo to vlastne znamená? Je to v podstate zovšeobecnenie mapy. Môžeme to napríklad vidieť na ukážke tzv. Automapy, ktoré využívajú hlavne vodiči. Potrebujú vedieť sídla, obce, mesta, cestnú sieť alebo diaľnice. Z tých map sa vypustili všetky nepotrebné prvky a vlastne mapa sa zovšeobecnila. Ďalšou takou veľmi zaujímavosťou sú tzv. Maľované mapy, ktorým sa vlastne venuje aj naše vydavateľstvo, ktoré spracúva maľované mapy na báze toho, že jednoducho my už do tých map vkladáme aj rôzne prvky, čo sa týka nejakých kultúrnych pamiatok, historických pamiatok, alebo možno nejaké zaujímavé objekty práve pre turistov. Maľované mapy vlastne sú maliarské diela, sú naozaj maľované priamo fyzickým maliarom, môžete vidieť aj tú postupnosť, ako sa tá mapa vlastne vytvára. V prvej fáze samozrejme dostane najprv mapový podklad ten maliar, aby samozrejme vedel, aké územie ide maľovať. V ďalšej fáze obťahuje všetky prvky, ktoré sú v tej mape, to znamená samozrejme pohoria, či sú to nížiny alebo čokoľvek iné. A už postupne doplňa všetky prvky, ktoré v tej mape sú. No a už v tej poslednej fáze samozrejme už dá sa povedať, že ako keby tieňoval, aby naozaj to územie a to celá tá mapa vlastne vzniklo ako mapové dielo. Je tu aj náš maskot múzea, je to v podstate náš maliar, ktorého naozaj teda súčasná podoba je aj znázornená práve na tejto figuríne. Je to náš maliar Miro Pazdiera, ktorého vlastne dielo môžete vidieť
vidieť aj práve na tejto maľovanej mape, ktorá v podstate sme si povedali podľa tých fáz, ako sa vlastne tá maľovaná mapa vytvára. Podľa toho mapového diela môžeme teda spracovávať rôzne produkty. Sú to napríklad ručne teda maľované mapy, ktoré využívajú najmä teda obce alebo nejaké rekreačné strediska. Do tejto mapy už spracováme aj celkovo legendu alebo inak povedané vysvetlivky, to znamená, že už zapracováme všetky objekty, všetky zariadenia, ktoré v tej mape sú a v ktoré vlastne v tom rekreačnom stredisku môže návštevník alebo turista navštíviť.